Nachádzame sa v areáli SHMU a ideme sa baviť s odborníkmi o kvalite ovzdušia. Bratislava je na tom ešte relatívne dobre, hej? Pretože Bratislava je veterná. Ale samozrejme lokálne, kde je nejakým spôsobom bránené vlastne prúdeniu, tak môže tá situácia byť zhoršená. Zhoršené hodnoty vykazujú najmä tzv. PM2,5 častice. Sú to jemné prachové častice, ktoré najčastejšie vznikajú z dopravy a kúrenia. Čo sa týka tých 2,5, vlastne čím jemnejšia častica, tým hĺbšie sa dostáva vlastne do dýchacieho systému. Tie nanočastice prechádzajú rovno do krvného obehu. Práve tieto častice sme namerali u nás na škole, vonku aj vnútri, kde ich deti vdychujú každý deň. Preto sme začali hľadať riešenie, objavili sme machy, navrhli machové čističky vzduchu a zahájili meranie. Sprevádzať nás bude aj Katka Kresaňová. Je briologička, čiže vedecký biológ zaoberajúci sa machmi. A s ňou sme to vtedy začali skúmať a decka zistili, že machy sú taký skvost, ktorý nielen že zachytáva prachy zo vzduchu, tie, ktoré vlastne nič alebo málo čo zachytáva, ale na svojom povrchu si pestujú baktérie, ktoré ich premieňajú na výživu pre ne. Čiže oni ich nefiltrujú v zmysle ako filtre, ktoré sú v tých elektronických čističkách, ale oni ich normálne menia na pôdu. Ako tie machy sú fakt zaujímavé, to sú jedny z prvých rastlín, ktoré vyliezli na súš. Oni žiadny ani koreň nemajú, oni len pakorienok, lebo nemajú cievne zväzky. To je práve tá ich superschopnosť, že oni vlastne každou jednou bunkou všetko berú. Aj tie prachové častice, aj vodu, aj všetko. A potom aj znečistenie a mnohé z nich sú naozaj ohrozené, chránené, citlivé, že to sú fakt také aj bioindikátory. Najprv sme sa stretli biologičkou. Bolo to v lese. Rozhodli sme sa ísť zbierať machy a následne sme z nich vytvorili v krabičke machové kolektory. Následne sme ich dali do našej triedy a čistili nám vzduch. Bolo to vidno aj podľa nášho merača, že máme oveľa čistejší vzduch než vedľajšie triedy. A následne sme urobili výstavu a návod, aby si každý sám mohol doma urobiť vlastný machový kolektor. Nie len, že sme našli riešenie problému PM2,5, ale zistili sme, že mach je tajný superhrdina pri boji s klimatickými problémami, lebo viaže CO2, zvlhčuje a ochladzuje ovzdušie, pohľcuje splodiny a mení ich na biohmotu.